Sláva Isusu Christu, všetkých srdečne pozdravujem a prajem veľa zdravia, síl a veľa Božích milostí a darov. Zvlášť mi ostali v pamäti také príbehy, ktoré vlastne takedy poukazovali aj na tú moju bezmocnosť, alebo na to, že čím je človek bez Krista, že uvedomoval som si, že silne tedy potrebujem pri tej modlitbe oslobodenia Kristovu pomoc, jeho sílu, jeho prítomnosť. A potom boli zvlášť príbehy alebo prípady ľudí, ktorí mi tak ostali v pamäti vlastne cez nejaký svoj taký výnimočnejší príbeh alebo možno zložitejší príbeh, kde vlastne napríklad aj tá modlitba alebo ten taký proces toho očisťovania, oslobodzovania trval dlhší čas. Hľadom filmov by som bol taký skôr ostražitejší, alebo trošku by som povedal zdržanlivejší, lebo film je stále film, je to umelecké dielo. Som videl niektoré filmy, kde bol zobrazený exorcizmus, niektoré boli nahraté veľmi dobre. Ale v niektorých filmoch je tam práca takých, vlastne, nie že práca, skôr práca s fantáziou režiséra, lebo režisér si už môže dať do tohto filmu svoju predstavu, svoju víziu. A nie vždy, by som povedal, že nie vždy sa tá realita zhoduje s tým, čo je zobrazené vo filme. Vo filme je to trošku možno niekedy nafúknuté, je to vlastne, film má vždy za úlohu zobraziť istú vec tak, aby sa to dokázalo odovzdať s takým emocionálnym nábojom, aby to toho diváka trošku pripútalo k tomu obrazu, k televízoru, k sledovanosti. Takže niekedy predsa režiséri sú v tých veciach slobodní, že môže si tam režiséri ako pánom filmu. Ale nemusí sa to vždy zhodovať aj s realitou. Je tam skôr potrebné nemať strach, aby strach nebol ako stav duše. Môžete sa zľaknúť pri niektorých reakciách, pri niektorých možno slovách tých ľudí, ktorí sú súžovaní zlom alebo už priamo posadnutí zlom, ale aby tam nebol stav strachu. No pravda, v svojej takej ešte úbohej skúsenosti by som povedal začiatočnej, bol aj strach, bolo aj zľaknutie sa, to vyplýva aj z mojej takej povahovej nie som nejaký ako bojovný typ človeka, bo sú kňazi, ktorí sa napríklad našli v tejto službe s tým, že aj nejako prijali tú službu, to závisí tam už od tej osobnej povahy toho kňaza, toho exorcistu. Keď to kňaz berie iba čisto z poslušnosti, jasné, že tam zohrá tú úlohu ľudský faktor a zlý duch preňho je takou zbraňou strach. Teď som si uvedomoval, že on používa, dokonca môže mi aj vysielať myšlienky strachu ešte pred exorcizmom, deň predtým, čo bude, ako bude, aká reakcia, či to zvládneš a podobné veci. Takže on šermuje stále s tým strachom, to zlo, ten zlý duch, alebo tí démoni, ktorí vlastne môžu toho človeka nejak okupovať, ale práve, že tedy ešte treba viac intenzívniť modlitbu. Pane Ježišu, osloboď moje srdce od strachu. Lebo on cez strach si vlastne robí koridor k nám. Preto už keď ja som prosil Ježiša o oslobodenie od strachu, alebo Pane Ježišu daj síly, už som mohol počítať s tým, že už keď začínam bojovať so strachom, už som viac na strane Boha, už nie na strane zlého. Lebo strach, on je ako vírus, to veľmi ťažko sa niekedy bojuje, s tým ešte sa k tomu pridruží logika, ale hovorím, je to veľmi zlé, keby sme chceli ísť so strachom ešte v takomto stave strachu, myslím,
hej, ísť robiť exorcizmus. No to ako keby sme chceli, čo ja viem, prirovnať k niečomu, hej, sliepočkou vyháňať z dvora líšku. No, tak vieme, že tam tá sliepočka by nemala, alebo ten kohutík proti líške by tam nemal šancu. Tak je to niečo podobné. Tak nazvali ste to dobre, lebo je to vlastne hra s okultizmom u tých ľudí a veľmi nebezpečná hra. Žiaľ, že to ľudia často aj hodnotia alebo prijímajú ako hru a je to žiaľ veľmi nebezpečné. To je ľahko sa prilepiť k tomu, ale veľmi ťažko sa od toho odlepuje. Hej, mnoho ľudí sa dlho oslobodzovalo, ktorí napríklad už vedome sa chceli oslobodiť a pritom boli aktívni okultisti, hej, zaoberali sa mágiou, zaoberali sa, hej, nejakými tými takými ťažkými tými okultizmami a potom videli, že to začína škodiť, lebo so zlom sa nedá dojednať, so zlými duchmi sa nedá dohodnúť. Oni budú stále zlí. Takže tam sa to potom človeku vracia. Je to ako také hranie sa s ohňom, ale so silným ohňom. Ja by som odporúčal neísť do toho, nepúšťať sa do toho, radšej tomu predchádzať. Radšej byť preventívny, že obídem to. Pokladám za zázrak skôr obrátenie človeka, obrátenie srdca. No prejav zla, to je vlastne už to, keď vlastne som videl, že ten zlý duch ovláda telo toho človeka, aj voľu. Toto som už videl ako viditeľný, stelesnený prejav neviditeľného duchovno, ktoré je zlo. Hej, ktoré vlastne už vplýva tak na fyziku i na voľu človeka, že už ten dotyčný to už ako nevie ovládať. Tak tu by som povedal, že málo takýchto prípadov. Ja som sa snažil stále vnímať človeka ako Boží obraz. Je to Boží obraz, ktorý vlastne môže byť... Boží obraz ostáva v človeku, narušená je tá podoba. Hej, to keď napríklad máme, tak vysvetlím na takom ľudskom, hej, keď sme boli deti a sme si dali niekedy čokoládu do vrecka, tá čokoláda, ešte keď bolo vonku leto, išli sme z obchodu, dali sme si čokoládu do vrecka a čokoláda sa nám v tom vrecku roztopila. Hej, tá podoba s tou formou sa narušila, hej, to vyzeralo ináč, ale stále to bola čokoláda. Hej, stále, hej, čiže hoď sa tá podoba s Bohom naruší pôsobením toho zla, je to stále človek. Boli aj také nevysvetliteľné prípady, ktoré vysvetľuje síce literatúra, napríklad v knihách otca Amorta, ktorý bol dlhé roky vatikánskym exorcistom, kde vlastne môžu z človeka vychádzať predmety. Hej, som to videl pri jednom exorcizme a tam vlastne, hej, keď človek z tej osoby, na ktorou sme sa modlili, vyšla zlatá reťazka z úst, potom nejaká spóna a podobné veci. Nevieme to nejako, ani lekársky sa to nedá vysvetliť, ani prirodzeným spôsobom, ale takýto prípad bol, hej, boli tam vlastne aj príbuzní tej osoby. Ono to duchovno je stále pre nás tajomné, i ten druhý svet. Ja by som povedal, my tento svet nepoznáme, čo je fyzický svet. Naše telo nepoznáme. Niekto chce spoznať telo, musí 6 rokov študovať na lekárskej fakulte. Aj to sa potom ten lekár celý život učí. A toto telo nosíme, je nám blízke. Hej, a čo potom fyzický svet, ostatný svet, fyzika, chemické procesy v prírode, hej, v živočíchoch a tak ďalej. A kde je potom duchovný svet?
kde sme ešte vôbec neboli. Nemáme skúsenosť ani psychologickú, ani nejakú inú z tohto duchovného sveta. Takže niekedy ten kňaz sa musí skloniť pred tým tajomstvom duchovná, nechať to Bohu. Myslím, skloniť sa pred Bohom, pred jeho silou, pred jeho majestátom, pred milosrdenstvom Ježiša Krista, ktorý zachraňuje tieto duše. Kňaz je tu stále iba takou ceruzkou v rukách Boha, Ježiša Krista. Kňaz je iba takým jeho nástrojom. Alebo bol raz taký prípad, kde som videl, akú má sílu, napríklad keď ďakujeme Bohu. Vďačná duša. Bolo to tiež jedna osoba, kde ten démon v tej osobe sa prejavoval veľmi, veľmi agresívnym spôsobom. Útočilo to na mňa. Raz to bolo ešte, keď som na farnosti bol, raz som musel volať takú skupinku chlapov, aby podržala tú dotyčnú osobu, lebo rodičia, tak videl som, že ju neudržia. Začal som jednoducho ďakovať Bohu. Ďakujem Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ďakujem Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ďakujem Otcu i Synu i Svätému Duchu. Som to opakoval veľakrát. A potom tá dotyčná osoba, za ktorej oslobodenie sme sa modlili, mi povedala: Oče, viete čo? Lebo tá osoba bola stále pri vedomí, len to nemohla ovládať. Povedala mi: Oče, viete čo? Keď ste začali ďakovať, ten duch bol veľmi zlý, ale už ku vám nemohol ísť. Už nemohol útočiť. A to vlastne človek ďakuje, že ďakujem Otcu i Synu i Svätému Duchu, ďakujem za situácie, ktoré náhodou som nevedel prijať v živote. Ono vlastne do srdca prichádza svetlo, ktoré vytláča tú tmu, napríklad depresie. Depresia musí ustúpiť zo srdca, keď človek začne ďakovať. Čiže na takom príklade len som chcel takto trošku poukázať.